Elektromobil za necelých 32 000 eur. A to ešte v plnej výbave. Leapmotor B10 Design Max. Poďme sa pozrieť, čo ponúka za tieto peniaze. Interiér je pomerne minimalistický, máme tu jednoduchý prístrojový panel, skoro 15-palcový displej infotainmentu s dobrou grafikou a responsivitou, dva odkladacie priestory pre mobilné zariadenia, z toho jedno nabíjanie, príjemné materiály, ekokoža, takéto šikovné držiaky na nápoje, odkladací priestor, elegantne podsvietené fukáre a panoramatické strešné okno s elektrickou roletkou. Vzadu je dostatok miesta, či už na kolena, na hlavu, na čokoľvek. Dva nabíjacie porty USB-C, USB-A, takýto, nazvem to koš, lakťová opierka, akože toho priestoru je tu na rozdávanie. Zahrajme si takú hru, kto nájde skôr tlačidlo na otváranie kufra. Tu nie je, ani tu. Možno tu? OK. Batožinový priestor 420 litrov a pri sklopení druhého radu sedadiel 1700 litrov. Akumulátor typu LFP s kapacitou 67,1 kWh vám zabezpečí dojazd približne cez 400 km, v meste aj viac. Nabíjate ho AC nabíjačkou 11 kW a DC nabíjačkou až 160 kW. Dajte nám vedieť dolu v komentároch, ako sa vám páči Leapmotor B10. Viac sa o tomto aute dozviete v článku na našom webe. Čaute.